Čaute, toto je môj vlogisek, 3-krát hádajte, aké je staré toto video, no jasné, že 2 mesiace kvôli tomu, že som bola lenivá ho postrihať, no ale rozhodla som sa ho postrihať kvôli tomu, že som natočila scénku, no a nejde mi tá daná postava postrihať, lebo som zle nastavila svetlo a keďže nemám čo vydať, tak ideme vlogiskovať. No, takže to som bola už predtým v autobuse a išla som po moju kamarátku. A tu bola v škole už a tu sme išli na školský dvor kvôli tomu, že je veľká prestávka. Normálny deň to bol, aspoň myslím, tak si to pamätám. Sme na našich krásnych rozbitých veckách, z ktorých padá umietka. Už idem domov, lebo som v autobuse a hádajte, kde sa spálnem. Zrazu u mojej sestry v aute, lebo som sa medzi tým stihla pobaliť, ako som nenatáčala. Ja som sa extrémne tešila, ale ešte predtým sme išli na zelenú stráň, pretože moja netier má narodeninovú oslavu a tu sme ešte išli niečo dokúpiť, no, na zelenej strani. A potom vám ukážem, čo som si také špeciálne tam kúpila. No tu ešte ideme autičkom, úplne nudná jazda. Tu už ideme do obchodu, nie? Hádajte, pred ktorým obchodom som? Lebo minulý čas, no. Tu sme tak tuším vtedy a sme v časti, kde sú také narodinové blbosti a potom ideme do Pepka, lebo tam asi nebolo to, čo sme potrebovali momentálne. Tu som v Pepku a pri pokladni som udivila takúto krásnu vec, z tohoto euro 30. Nebudem hovoriť, čo sa k tomu hovorí. Tu som v autičku, ešte išli do nejakého asi obchodu, neviem, si nepamätám. A tu som si rozbala moju krásnu pištolku vodnú. Už je rozkúsaná od môjho psa, už nežije, takže tak, ale tu som bola extrémne rada, pretože som sa tu hrala na agenta FBI, no ocente moje schopnosti, úplne krásne, nie? Tu vyzerám trošku neschopne a tu vám natáčam balónik, lebo ten deň všade poletovali balóniky a krásne to tam bolo, nie? Ale keďže mne sa nechcelo natáčať tie balóniky a pravdepodobne som aj zabudla natáčať balóniky, tak tu máte jeden krásny balónik a teraz prichádzame na druhý balónik, tam kde keď sa pozriete pekne krásne, uvidíte takú malú bodku, je balónik. Tu som pred Lidlom, išla som vonku, bo je tu dusno a navyše som chcela natočiť balónik. A ideme do autíčka, tu sme krásne v autíčku, nie? Užívame si výhľad a to, že som siahla po mobile a natáčala to. No a samozrejme, 3-krát hádajte, čo som zabudla. Zabudla som vám natočiť, ako idem spať a ako vstávam, no to som celá ja. Takže asi to neuvidíte, ale zajtra uvidíte ďalej.